Teraz si pozrieme šesticu. Opäť z Českej republiky prichádzajú Martina Husová, Veronika Kúnová, Simona Pevná, Nina Berkosová, Alexandra Sitárová a Michaela Graderová from Czech Republic. Tak sme videli ďalšiu mladšiu žiačku z Českej republiky a je zostava Martina Husová, Veronika Kúnová, Simona Pevná, Nina Berkosová, Alexandra Sitárová a Michaela Graderová from Czech Republic. No a teraz zájdeme po väčšej exotike, ako susedná Česká republika a opäť prichádza reprezentantka Mongolska, Mačka Maniačka.